Autá. Diváci burácali, keď som motor zapol na plné obrátky a s úsmevom som zišiel na trať. Bol som pripravený na svoje veľké preteky. Rýchly, som rýchly. Opakoval som si. Som najrýchlejší, akože sa volám Blesk McQueen. Ak preteky vyhrám, splní sa mi veľký sen. Získal by som cennú trofej Piston Cup. Ale musel by som pravdaže poraziť Kinga, ktorý vyhral viac pretekov šampionátu o Piston Cup než akýkoľvek iný pretekár v histórii. No, nebol som sám, kto túžil poraziť Kinga. Na cenu si brúsil zuby i motor Chick Hicks, ktorý by pre víťazstvo urobil všetko možné. Došlo mi to už po niekoľkých prvých kolách pretekov. Chick narazil do iného auta a spôsobil tak na dráhe za sebou hromadnú haváriu. Naschvál. Musel som kľúčkovať medzi nabúranými autami a na Chickové veľké prekvapenie som ho čoskoro dobehol a dokonca predbehol. Chick a King ma začali doháňať. Preteky boli veľmi vyrovnané a aby som zostal na čele, odmietol som si počas zastávky v boxe vymeniť pneumatiky. Iba benzín, nejaké pneumatiky, zakričal som na svojich mechanikov. Získal som obrovský náskok a už som prichádzal do cieľovej rovinky, keď odrazu bum. Praskla mi zadná pneumatika. Bum. A hneď po nej druhá. Do cieľa som skôr doskákal, než došiel. King a Chick ma temer dohonili, ale bol som tak blízko svojho sna, že som si ho nechcel nechať vziať. Vyplazil som na cieľovej čiare jazyk a bol som presvedčený, že som skutočne vyhral. Do boxu, kde mi mechanici vymieniali prasknuté pneumatiky, prišiel reportér. To bola dosť riskantná taktika, začal. Neľutujete teda, že nemáte v tíme hlavného inžiniera? To teda neľutujem, pretože ja jazdím solo a žiadny tím k sebe nepotrebujem, vyhlásil som. Ha, mali ste vidieť mojich mechanikov. Zatvárili sa urazene, pustili ma na zem a celí rozúrení odfrčali preč. V tej chvíli mi to bolo šumafúk. Vyhral som šampionát o Piston Cup. Predstavoval som si všetku tú slávu, bohatstvo a fanúšikov, ktorých mi víťazstvo prinesie. Ani som si nevšimol, že sa pri mne pristavil King. Tieto preteky nemôžeš absolvovať solo, chlapče, dohováral mi. Prestaň robiť hlúposti a zožen si poriadny tím. A potom už vyhlásili výsledky pretekov. Opakovaný záznam ukázal, že sa skončili nerozhodne. King, Chick Hicks a ja sme došli do cieľa súčasne. To bol šok. A ja som si celý čas myslel, že som vyhral. Neskôr večer som prehovoril Meka, môj nákladiak, aby ma odviezol priamo do Kalifornie, kde sa mali konať preteky, v ktorých sa rozhodne o víťazovi šampionátu. Pôjdeme celú noc, naliehal som zozadu. Mac bol unavený, ale nič nenamietal. Snáď som mu slúbil, že zostanem hore a budem sa s ním zhovárať, no čoskoro som zaspal. Mac bol kamoš a tak išiel ďalej, aj keď mal zaručenie čo robiť, aby udržal reflektory otvorené. A asi preto si nevšimol, že ho obklopila banda diaľničných chuligánov. Chuligáni začali doňho narážať a s chudákom nákladiakom to hádzalo raz dozadu, raz dopredu. Trhol riadenie a z poličky sa sklzla jedna z mojich trofejí. Spadla priamo na páku, ktorá dvíhala rampu. Práve som sladko sníval o sláve, bohatstve a fanúšikoch, keď som vyklzol z prívesu po rampe priamo na diaľnicu. Okamžite som sa prebral, no predstavte si tú hrôzu. Naraz sa okolo mňa myhali autá jedno za druhým a trúbili mi priamo do tváre. Ich diaľkové svetlá ma celkom oslepili, takže som nevidel ani ňo. Zúfalo som sa snažil dohoniť Meka, ale asi som niekde zle odbočil a náhle som sa ocitol na starej Road 66. Teraz som bol vážne stratený.
Nakladiať nikde a k tomu všetkému som za sebou začul sirénu. Polícia. To mi ešte chýbalo. Spanikáril som a hnal som sa ako vietor, až som dorazil do malého zaspatého mestečka. Pretože nemám svetlá, motal som sa po slepiačky po uliciach a každú chvíľku som do niečoho narazil. Napokon som skončil prevrátený na streche pri telefónnom stožiari. Chlapče, si v peknej kaši. Zahúkalo na mňa staré policajné auto, z ktorého vyliezol sám šerif mesta. Naviac sa nepamätám, lebo som asi omdlel. Na druhý deň ráno ma zobudilo odťahové auto. Volám sa Mater, ozvalo sa a prihlúpo sa pritom zubilo. Kde som? Opýtal som sa. V Chladičových kúpeloch, v najkrajšom meste okresu Karburátor. Znela odpoveď. Počuj, Mater, pravím. Potrebujem sa dostať do Kalifornie. Musím tam vyhrať preteky. V tej chvíli sa na parkovisku objavil šerif. Mater, zahúčal. Buď taký dobrý a odtiahni tohto piráta ciest k dopravnému súdu. Pri súde ma privítali hnevlivé výkriky občanov mesta. No sudca Doc na to veľmi nedbal. Šerif, vyhoďte ho odtiaľ. Zavrčal pri pohľade na mňa. Nech opustí mesto. Počkajte, ozvalo sa modré Porsche. Toho necháte iba tak odísť? Nech to auto opraví aspoň cestu. Mestu to pomôže. Nie, Sally, odpovedal Doc. Ja tieto typy poznám. Pretekárske auto je to posledné, čo naše mesto potrebuje. Tak mi povedzte, ako máme do Chladičových kúpelov prilákať turistov, namietala Sally Porsche, keď nemáme ani cestu, po ktorej by sem mohli pricestovať. A tak si Sally presadila svoje a hneď popoludní som musel začať pracovať na ceste z Bessie obrovskou dymiacou asfaltovačkou. Bola vážne očarujúca. To si snáď robia psinu, zúril som. Na toto nemám čas. A do tohto zapadákova aj tak nik nejazdí. Horúci asfalt ťahol z Bessie tak silno, až mi bolo na omdletie. Nikdy predtým som sa tak nenadrel. A strašne ma to otravovalo. No potom mi došlo, že čím rýchlejšie vyasfaltujem cestu, tým skôr budem môcť odísť. Zapol som motor na plné obrátky. Plesk, plác. Hrudy asfaltu lietali na všetky strany. Občanom mesta sa to ani trocha nepáčilo. Cesta vyzerá príšerne, hodnotila Sally moju prácu. Ako celé mesto, odsekol som. Všetko to zoškriap a začni znova, prikázal mi Doc. Hej, Starky, ja nie som buldozer, zaškril som sa. Som pretekár. Ohoho, zasmial sa Doc. Vážne? Tak si dáme malé preteky. Ty a ja. Ak vyhráš, môžeš ísť a ja cestu opravím. Ak vyhrám ja, opravíš cestu tak, ako ja budem chcieť. To beriem, zaradoval som sa. Môžeme začať hoci hneď. Tešil som sa, že preteky vyhrám a konečne budem môcť tých bláznivých Chladičových kúpelov vypadnúť. Rýchly, som rýchly. Mrmlal som si na štartovacej čiare. Len čo nás odštartovali, vyrazil som dopredu, až sa za mnou zdvihlo mračno prachu. Lenže ja nie som zvyknutý jazdiť na plných cestách a tak som na to doplatil. V jednej zákrute som nezvládol riadenie a vyletel som strate cez útes priamo do... Tomu neuveríte. Do kaktusov. Au, to škriabalo. Jazdíš presne tak, ako opravuješ cesty. Mizerne, povedal Doc, keď ma Mater ťahal naspäť na cestu. Nemusím vám ani vykladať, ako ponížene som sa cítil. Na druhý deň popoludní som mal prvý úsek cesty vzorne opravený. Došiel mi asfalt, tak som si povedal, že sa pôjdem ešte raz pozrieť na miesto, kde sme deň predtým s Docom jazdili. Musel som prísť na to, prečo som tú zákrutu nezvládol. Doc prišiel a chvíľu ma mlčky pozoroval. To nie je asfalt, synku, ale polná cesta, poučoval ma.
Ak strhneš riadenie prudko doprava, zatočíš doľava. Mám točiť doprava, aby som šiel doľava? Žasol som. Dok už nič nevravel, obrátil sa a odišiel. Večer ma mater lákal von, aby sme sa trocha pobavili. No ja som si chcel cez noc odpočinúť. Tak dobre, milý pán nemožný na polnej ceste, urazil sa. Aj tak by si to asi nezvládol. O pár minút sme už stáli uprostred pola, plného chrápajúcich traktorov. Prevracať traktory je úžasná psina. Uvidíš, šepkal mi mater. Nehnevaj sa, ale do toho nejdem, povedal som. Neboj sa, jednoducho k ním iba potichu prídeš a zatrúbíš. Sleduj. Mater zatrúbil priamo pred jedným zo spiacich traktorov. Vystrašený traktor sa prevrátil a z výfuku vypustil obláčik dymu. Mater sa skoro potrhal od smiechu a musím uznať, že to fakt bola celkom fajn psina. Rozosmial som sa. No potom som začul zvláštny sypot. Rýchlo preč, vykríkol mater. Hnal sa na nás obrovský kombajn. Zlákol som sa, ale mater zatrúbil a potom sme fujazdili ako o preteky. Naspäť v meste mi mater predviedol, ako vie kľúčkovať po spiatky. Páni, ako to robíš? Žasol som. Spätné zrkadlá, vysvetľoval dôležito. Nejaké ti zadovážime a ja ťa to potom naučím. Možno sa mi to zíde pri veľkých pretekoch, povedal som. Prečo sú tie preteky také dôležité? Zaujímal sa mater. Celý život o nich snívam. Ak ich vyhrám, budem prvý nováčik, ktorý kedy získal Piston Cup. A potom budem mať bohatého sponzora, súkromný vrtuľník a podobné veci. Počuj, myslíš, že by som aj ja mohol niekedy letieť vrtuľníkom? Opýtal sa nesmelo mater. No jasné, odvetil som. Juchú, zatrúbil mater. Tak čau zajtra. Stál som práve pred motelom, útulný kužel, ktorý patril Sally. Tak som si povedal, že sa v ňom ubytujem. Počula som, ako si sa zhováral s materom, riekla. Ty by si ho vážne vzal do vrtuľníka? No, najskôr musím vyhrať ten šampionát, odpovedal som. Vieš, mater ti verí, riekla Sally. Myslí si, že si jeho najlepší kamarát. Nezraď ho. Druhý deň ráno som sa zastavil na klinike doktora Hudsona Horneta. Zháňal som šerifa, aby mi dal trocha benzínu. V jeho kancelárii som si všimol 3 Piston Cupy z rokov 1951, 1952 a 1953. Prekvapene som si uvedomil, že Doc musel byť svojho času veľmi slávny. Vedeli ste, že Doc bol slávny pretekár? Vykladal som v kaviarni UFLO, ale všetci sa iba smiali a mysleli si, že mi preskočilo. Sally asi vedela, ako mi je, preto mi navrhla, či by som si nechcel urobiť malú prechádzku, aby som prišiel na iné myšlienky. Prechádzku? Čudoval som sa. Áno, chceš povedať, že vy, pretekári z veľkých miest, si nikdy nezajazdíte iba tak? Spýtala sa Sally a vyrazila. Vlastne nie. A pustil som sa za ňou. Myslím, že sa mi začala celkom páčiť. Tak dobre, a kam ideme? Spýtal som sa. Neviem, odpovedala a žmurkla na mňa. Potom pridala a spolu sme sa vydali do hôr. Sally zastavila na odpočívadle s vyhliadkou na krajinu. Pod nami sa rozkladalo malebné údolie a v diaľke bolo vidieť diaľnicu, na ktorej sa preháňali autá. Pred 40 rokmi cesty nepretínali krajinu tak necitlivo ako dnes, diaľnica, vravela Sally. Kopírovali ju, vieš? Cesty viedli do kopca, z kopca, mali zákruty. Vtedy auta z chladičových kúpeľov nemuseli nikam jazdiť, lebo celý svet jazdil za nimi. A čo sa stalo? Bol som zvedavý. Urobili okolo kúpeľov obchvat, aby ušetrili 10 minút jazdy. Tie uponáhlané auta vôbec netušia, o čo prichádzajú. Zašepkal som. Na druhý deň predpoludním som vyasfaltoval všetky ulice v chladičových kúpeľoch.
Videl som, že všetci boli s mojou prácou spokojní, no keď som k ním prišiel, hasičák Red sa rozplakal. Čo sa mu stalo? Vypytoval som sa Matera. Ale je smutný, že odchádzaš, vysvetloval mi. Aj ostatní vyzerali tak smutne a myslím si, že viem prečo. Lebo sme sa napokon zblížili a celkom skamarátili. Ale ja ešte nemôžem odísť, povedal som. Na týchto pneumatikách by som sa ďaleko nedostal. Neviete, kedy otvára Luigi? Po rokoch náš prvý naozajstný zákazník, vykríkol Luigi nadšene. A vedel presne, aké pneumatiky potrebujem. Čierne splývajú s vozovkou, vyhlásil. Potrebuješ biele, tie priamo volajú. Pozrite sa na nás. Ty si odborník, povedal som a zašiel som s Luigim do jeho dielne. A musím uznať, že biele pneumatiky vyzerali úžasne. Práve tak, ako nová farba a nové nárazníky, ktoré som dostal. A keď som ešte natankoval organické palivo, cítil som sa ako nový. Sally ma takmer nespoznala. Som si skoro istý, že jej pri pohľade na mňa začalo byť srdce o trocha rýchlejšie. Moje aspoň áno. Venoval som Sally žiarivý úsmev. Pneumatiky, nová farba a nárazníky z chladičových kúpeľov mi celkom pristanú, nie? To určite, usmiala sa Sally. A každému meste si dal novú nádej. Všetky obchody a dielne totiž znova vyvesili svoje neonové pútače a chladičové kúpele viditeľne ožili. Vyzerajú ako za starých čias, riekol som. Ešte lepšie, opravila ma Sally. Celú noc sme jazdili sem a tam po hlavnej ulici a iba tak sa zhovárali. Nad ránom sa na oblohe objavil vrtuľník. Našli sme McQueena, zaburácal akýsi hlas z reproduktora. Než by si narátal do 3, okolo mňa sa nahrnula tlupa reportérov. Fotoaparáty sa blízkali a cvakali a otázky padali ako na bežiacom páse. Snažil som sa pretlačiť cez dav k Sally, no naraz som nevedel, čo jej mám povedať. Tvárila sa tak strašne smutno. Veľa šťastia v Kalifornii, popriala mi. Dúfam, že tam nájdeš, čo hľadáš. Sally odišla. Chcel som sa pustiť za ňou, ale Mac ma prinútil nastúpiť do vlečky. Prosím, McQueen, ak ťa nenaložím, dostanem padáka. Reportéri sa vybrali za Macom a za mnou a na uliciach chladičových kúpeľov zavládlo ticho. Čoskoro nebolo nikde ani jedno auto. Neonové pútače zhasínali jeden po druhom, až bolo všade tma ako vo vreci. Doc vzdychol. Aj keď ma pokladal za mladého namysleného pretekára, celkom si ma oblúbil. Po ceste naspäť na kliniku stretol Matera. Nestačil som sa s McQueenom ani rozlúčiť, sťažoval sa Mater. Pritom je to môj najlepší kamoš. O pár dní neskôr som sa v Kalifornii postavil na štart vedľa Kinga a Chicka Hicksa. Snažil som sa pekelne sústrediť. Rýchly, som rýchly. Opakoval som si ako vždy. Lenže stále som musel myslieť na Sally a zistil som, že mi na víťazstve ani tak veľmi nezáleží. Zaostával som už celé jedno kolo, keď sa z palubného rádia ozval známy hlas. Predsa som neprišiel do Kalifornie, aby som videl, ako sa vzdávaš. Zašiel som do boxu a tam som videl Doka a všetkých svojich priateľov z chladičových kúpeľov. Mater sa nestačil s tebou rozlúčiť, ozval sa Doc. A ja zasa viem, že potrebuješ hlavného inžiniera a mechanikov. Tak sme tu. Počúvaj ma, radil mi Doc. Ak vieš jazdiť tak dobre ako opravovať cesty, tak ich určite porazíš. Ale predovšetkým musíš dohnať to stratené kolo. Cítil som sa opäť silný a rýchlo som svojich súperov dohonil. Lenže, keď som chcel predbehnúť Chicka, ten darebák do mňa narazil a poslal ma mimo dráhu do vnútorného pola. Spomenul som si, čo mi radil Doc. Ak chceš ísť naľavo, zatoč doprava. Urobil som to, vrátil som sa na dráhu a čoskoro som bol znova na čele. Diváci šaleli. Neskončím zasa za tebou, starec. Počul som za sebou Chicka. Potom sa ozval hrozný zvuk a na mohutnej obrazovke som zbadal Kingovú rozbitú a potlčenú karosériu. Bol to strašný pohľad
a ja som sa musel zastaviť. Bol som iba pár centimetrov od cieľovej čiary. Stačilo vyplaziť jazyk a vyhral by som. No takto som vyhrať nechcel. Netúžil som potom, aby sa preteky zvrhli na takúto bitku. Začal som cúvať ku Kingovi a Chick presvišťal okolo mňa. Hurá! Juchú! Vytruboval. Vyhral som! No nikto z divákov sa s ním neradoval. Všetci upierali pohľad na mňa. Čo to robíš? Spýtal sa ma Doc cez rádio. King by mal dokončiť svoje posledné preteky, odpovedal som. Potom som dotlačil veterána do cieľa. Takto sa teda skončili preteky, ktoré mali rozhodnúť o víťazovi celého šampionátu. O pár dní neskôr som stretol Sally nedaleko chladičových kúpeľov. Bol som rád, že ju zasa vidím. Iba ideš okolo? Vypytovala sa. No, vlastne tu nejaký čas zostanem, odpovedal som. Počul som, že toto mesto je opäť na mape. Vážne? Čudovala sa Sally. No jasné, pritakal som. Jeden bláznivý pretekár sa tu chce usadiť. Sally veselo zažmurkala. A ten pretekár si ty? Prikývol som a dodal. Chýbala si mi. Chcel som toho Sally povedať oveľa viac, ale z vrtuľníka na nás trúbil mater. Na znamenie priateľstva som mu daroval výlet, po ktorom tak veľmi túžil. To vieš, usmial som sa. Najlepší kamarát. Sally sa usmiala tiež. Dáme si preteky ku kaviarni u Flo, navrhla. Kto prehrá, platí. Nechceš si radšej ísť na prechádzku? Nie, odpovedala Sally. Potom so smiechom vyrazila a ja som sa s radosťou pustil za